Kategória Média. Ladislav Kaboš, režisér filmu Všetky moje deti. Nominácia za dokumentárny film Všetky moje deti, vykresľujúci realitu života v prostredí rómskych osád. Mnohí majú pocit, že tento film je o tom, že rieši rómsku otázku. My sme chceli len ukázať nejaké cesty, nejaké možnosti, keby tento film iba trochu pootvoril srdce ľuďom. Keď sa s nimi spriatelíte a keď ich presvedčíte, že idete urobiť niečo pre nich úprimne a zo srdca, potom ten film má tú pridanú hodnotu a potom sa môže povedať, že možno sa podarilo tam zachytiť aj ten rómsky spirit. Rudolf Sivý, redaktor denníka SME Bratislava. Nominácia za objektívne reportáže zo života Rómov. Ja mám, ako sa nám sami ozvú. V podstate sme im dali šancu, aby ich hlas bol na tej istej úrovni ako hlas akéhokoľvek politika na Slovensku, akejkoľvek inštitúcie. Myslím si, že toto je najdôležitejšie, čo sme spravili našim webom a našou prácou, že sme presvedčili Rómov, aby sa nebali povedať to aj do toho gáčovského sveta, svoj názor, svoju myšlienku a svoj pohľad na svet. Myslím si, že osobne, že to bol v začiatku šok, keď sme to spustili. Možno je to aj práve tým, že v každom tých článkoch sa snažíme nielen pozitívne vykreslovať tých Rómov, ale aj povedať, keď je niečo zlé. Aby tam zazneli aj tie etické hlasy z radov Rómov, či už je to na kriminalitu alebo na sociálne problémy. Keď sa budete snažiť, budete pracovať a bude to síce ťažké, tak máte šancu. Občianske združenie Proti prúdu Bratislava. Nominácia za mesačník Notabene, celý venovaný pohľadu na život ľudí z prostredia rómskej komunity. Ľudia Rómov posudzujú tak, ako posudzovali nás, ľudí bez domova. Preto sme o Rómoch písali v našom časopise Notabene, aby ľudia zmenili postoj voči ním. Rozbehlo to veľa diskusí, tu sme aj chceli. A situácia bola taká, že niektorí predajcovia zažili aj také nepríjemné ataky a niektorí hovorili, že to bolo v poriadku a ľudia im dávali spätnú väzbu, že to bolo veľmi zaujímavé. Na našich predajcov sme si tak uvedomili, že a to je možno ako asi tá výborná situácia, že keď ich poznáme, že sme si tak rozmýšľali, že koľko máme my tých rómskych predajcov a potom sme si uvedomili, že aha, že veď nikdy ma nenapadlo o nich uvažovať, že to sú Rómovia. Je to niečo možno ako výstup na Everest, dostať sa z bezdomovectva na Slovensku, ale myslím si, že Rómovia to majú možno v niečom ešte ťažšie.